A okrem toho, týchto vecí sa mi stala taká vec, že našiel som si frajerku, je to popiči, ale je to zároveň zradné, lebo pre tú ženu ty robíš čokoľvek, hej? Kúpiš kvety, lebo ju ľúbiš. Kúpiš debilný smoothie mixer, lebo ona tento týždeň chce žiť zdravo. Zrazu ani nevieš, sú 4 hodiny ráno, ty v lese balíš do koberca jej šéfku, lebo jej povedala, že je tučná, hej? Proste situácie. A najhoršia vec je... je to tak... Pomôžeme, keď sa dá. Najhoršie je, že niektoré ženy to už vedia, my chlapi to vieme a niektoré ženy to prichádzajú, že muž 5 minút po orgazme je také krátke okienko, kedy slúbi hocičo. Hej? Čiže je to sex alebo fajka, áno, jasné. Hociakú kokotinu si vtedy si vypýtajte. Keď ho chceš požiadať do ruky, vezme si na jasné. To ešte vtedy, ale pozor, není všetko vybavené, ak to teda chcete dotiahnuť do konca, druhýkrát treba vyfajčiť v zlatníctve. A tretíkrát v kostole, kde... Ale riziko, lebo ne každému sa postaví pred 150 členmi rodiny, hej? Ale je to cesta. Ja som mal bývalú frajerku, ktorá mi hovorí, že adoptujme si psíka, že v žiadnom prípade. Jasne, dobre. Zhodou okolností ma vtedy pozvali do Trnavského útulku ako hostia do relácie Bezbúdovci a tam už kúka taký neger na mňom. Malý taký čokliček, že a už Jeblington už bol doma. Ja, že dobre. To je tak, keď si pomýlite lásku k žene s láskou k zvieratám. A teraz stanem, idem čúrať, hej, zabudnem, že je doma, potknem sa, čierny satan zrazu, skoro som sa posral, hej, to tam chodí po dome. Ešte dobre, no nevadí, však OK, mám psíka, super. A lahol som si spať a začal som rozmýšľať, že takýto títo smradí, čo sa tak pokryžení, to sa aj 15 rokov dožije, hej. Krát 365 dní, hej. Krát 3-krát denne ideš von, hej. 16 500 krát ho pôjdem venčiť ešte. Či prší, sneží, hocičo, 16 500 krát malého satana budem venčiť kvôli jednej fajke. Vieš, koľko brusníc sa zmestí do fľaše Fernetu? To nikdy nezistíš, kým neotvoríš nový Fernet Stock Cranberry. A život máš ťavu. Vlastne dve.